Neistota je jedným z najväčších strašiakov. Ako veľmi by si moja myseľ prijala, aby bolo všetko isté, predvídateľné, by neexistovala žiadna neistota. Najlepšie, aby som vedela, presne vedela, ideálne aby som presne vedela, čo bude zajtra, čo bude o rok, čo bude o 10 rokov. Ideálne, aby som vedela, ako to bude vyzerať s celým mojím životom. Áno, od narodenia až po koniec. Kto by to nechcel vedieť? Chceli by ste to vedieť? Alebo je lepšie nechať to tak, ako to je? Plné otáznikov. Každý jeden deň. Moja myseľ by si veľmi želala mať všetko pod kontrolou. Prečo sa tak veľmi myseľ bojí, desí neistoty? Prečo je myseľ taká vystrašená z toho, že nemá kontrolu nad vonkajšími udalosťami? To, čo sa stane, tak nevieme ovplyvniť. Určite nie do takej miery, do akej by sme chceli. Nevieme ovplyvniť, ako sa zachová niekto iný. Nevieme ovplyvniť, či zajtra vyjde slnko alebo nie. Áno, ja cítim tú bezmocnosť. Tá myseľ to cíti, je to desivé pre myseľ. Prečo sa tá myseľ toho tak bojí? Už myseľ bude asi vždy túžiť po absolútnej moci a po 100% kontrole. Vraví sa, je to veľmi zlý pán, ale veľmi dobrý sluha. A čo nám toto múdro, táto pravda hovorí? Hovorí to, že potrebujeme myseľ skrotiť. Potrebujeme ju zdisciplinovať. Upokojiť ju. Tak, aby už tak bláznivo nepobehovala. Nepanikárila v jednom kuse, keď stratí kontrolu nad tým, čo sa deje tam vonku. A je to vôbec možné dostať myseľ pod kontrolu? Určite áno. Určite áno. Neučia nás to. Bohužiaľ nás to neučia. Doma ani v škole. Nie je to v práci. Ak niečo, tak nás učia úplný opak. Nás učia, ako
tú myseľ rozptýliť. Keď sa ti niečo nepáči, pozri tam, rozptýl sa rýchlo. Kto, kde, kedy nás učil, ako narábať s našou mysľou. Je to veľká škoda, že nás to neučia. A ja dúfam v to, že sa to začne meniť. Pretože vedieť, ako narábať so svojou mysľou, je ten jediný spôsob, ako sa nezblázniť. A ako využiť svoj potenciál na maximum. Pretože myseľ je, všetci to dobre poznáme, ako taký divoký, nespútaný kôň väčšinu času, ktorý bláznivo pobehuje. Sem a tam, panikári, keď sa mu niečo nepáči, rozptýluje sa. Myseľ je nevyspytateľná. Ale ak si toho divokého koňa ochočíme, tak sa z neho stane najlepší pomocník. A potom sa myseľ prestane toľko báť neistoty. Pretože život samotný je jedna veľká neistota. Nie je to tak, ako náhle si myslíme, že sme na niečo konečne prišli. Je to tak, a že sa to už nezmení. Nikdy. Tak skôr či neskôr príde niečo, čo to naruší. Naruší naše presvedčenie a preskúša nás, či sa dokážeme otvoriť nepoznanému, novému, neprebádanému. Či sa dokážeme otvoriť zmene? Alebo či ostaneme strnulí, zaťatí, neohybní, zapečatení? Alebo či povieme áno životu. Áno novej situácii. Áno novej príležitosti. Pretože neistota je vlastne príležitosť. Nová príležitosť. Jediná istota, ako ste určite už počuli, je smrť. Je to, že všetci sme pominuteľní, všetci z tohto sveta raz odídeme. To je isté. To je skalopevne isté. To je jediná istota. To je naša jediná istota. Tam už
príležitosť skončila. Tam už príležitosti končia. Aspoň vo fyzickom svete. Tak ako ho poznáme v tomto tele, to smrťou končí, príležitosť sa končí. Ale dokiaľ tu je neistota, je tu aj život samotný. Každé ráno, keď sa zobudíme, ak sa zobudíme, tak prichádza aj nová príležitosť. Niekto by povedal, že nová neistota, a niekto by povedal, že nová príležitosť. Je to jedno a to isté. Je tu nová príležitosť žiť život, ktorý je plný zvedavosti a žiť život bez strachu z neznámeho. Pretože neznámo, neistota, znamená príležitosť a život.